Zdravím vás z Akadémie spoločenských hier pri ďalšom videu. Za chvíľu do predajní príde už nové vydanie dlhodobo nedostupnej klasiky 7 divov sveta a ja by som vám chcel ukázať, čo je v nej nové. Druhá edícia vznikla jubilejne po 10 rokoch od prvého vydania a sú tam naozaj zmeny, ktoré sú odskúšané, teda aspoň čo som ja videl. V prvom rade sa určite pozrieme na krabice, tematicky zostali rovnaké, trošku sa upravili kresby a zmodernizovali. Hlavne sa pridal do novinky tento úžasný zlatý odleskový efekt, dúfam, že ste ho videli. A v jeho duchu sa bude niesť úprava ďalších komponentov. Taktiež sa krabica trošku zväčšila, a pretože sa hovorí väčšia je lepšia, ale v tomto prípade sa zväčšili hlavne dosky divov. Toto ale dalo priestor na lepšie uloženie kariet a žetónov, a aby ste naozaj, ktoré naozaj teraz pasujú do toho, aby ste, ak by ste aj napríklad obalili karty, je to stále veľkorysé oproti starej verzii, kde bolo všetko dosť natlačené a žetóny sa dosť rozsýpali. Keď sme spomenuli divy teda, tak tie sa viditeľne zväčšili, alebo teda ich dosky sa viditeľne zväčšili. Len tipujem asi dôvod, to bude asi, aby sa zlepšila nejaká viditeľnosť, aby ľudia dovideli pri väčšom počte. Samozrejme sa zlepšila aj viditeľnosť na doske, a tmavé pozadie a trošku väčšie ikony zlepšujú viditeľnosť. V starej verzii teda bola strana A a B, ktorá určovala ten nejaký ľahší a ťažší variant. Tu sa to graficky zmenilo, čiže A a B. Tu sa to trošku graficky zmenilo na dennú a nočnú stranu. Toto je veľmi, veľmi cool efekt, ktorý upravili a vyzerá to tak dizajnovo o mnoho lepšie a má to krajší vzhľad. A znázorňuje práve ten hneď ten variant hry, čiže hneď ako keby človek videl, že na ktorú stranu hráte. Taktiež sa zmenili niektoré schopnosti a suroviny, čiže tam sa tiež pozrieme, napríklad v tomto prípade zmizol kompletne jeden level. Ďalej napríklad Olympia, tu sa zmenila napríklad aj surovina. Taktiež si ukážeme ešte Rodos, na Olympii zadná strana, tiež nejaké zmeny okrem toho kamenia a dreva, zmeny v tom, ako vyzerajú určité levely. Vyzerá to o mnoho prehľadnejšie, aj keď táto svetlejšia strana Bčková vyzerá tiež zaujímavo. A Rodos, v podstate tu nie sú nejaké veľké zmeny, ale chcel som vám len ukázať, že ako vyzerá krásne práve táto zadná strana. Ešte len v rýchlosti ukážem zmeny v pravidlách a pomocných kartách, ktoré sú hlavne dizajnové. 10 rokov dozadu boli skutočne tieto pravidlá veľmi pekne spracované, no nové musím povedať, že sú lepšie štrukturované a aj vďaka tým skúsenostiam a tým pádom aj lepšie čitateľnejšie, takže musím povedať, že pravidlá k novej verzii sú o mnoho lepšie. Hneď po rozbalení na vás vybiehne toto krásne pozadie papiera. Mne sa trošku pri dostaní ohlo hneď na začiatku, takže možno sa vám aj vám toto stane. Ale kde sú krásne vypísané ich teda postupňoch z kariet a ešte aj tri ďalšie pomocné papiere, ktoré môžete rozdať ďalším hráčom. Ako som spomenul, hra pôsobí naozaj, a teda materiál aj papiere pôsobí ako nejaká deluxe edícia a nebude to iné asi teda na kartách. Karty sú dizajnovo viditeľne iné a taktiež sa všetko prispôsobilo na ich hrateľnosť a čitateľnosť. V prvom rade zmizlo čierne orámovanie, čo sa mi až tak nepáči, keďže v hre sa karty spájajú alebo zakladajú a vizuálne ich to oddelovalo. Zadná strana opäť korešponduje s tými odleskami, či už sú v bronze, zlate alebo striebre, a toto je naozaj krásna úprava, ktorú viac menej zhoršila viditeľnosť trošku tých kariet, ale my milujeme luxus, na ktorý sa dá rýchlo zvyknúť. Ale dôležitá zmena, ktorá je super, je práve posunutie názvu z dola hore a takisto možných nadväzných kariet, ktoré sa zmenili v tomto prípade na ikony. Čiže keď si to takto zoberiete, tak vlastne celý názov a všetká tá hlavička prešla hore na mená a ikony. Na tie ikony si treba už len zvyknúť, ale toto všetko napomohlo k tomu, aby sa už nemuseli zakladať karty takto vedľa seba a aby ste videli, že aj
ktoré sú názvy a tak ďalej, ale už sa môžu jednoducho všetky tieto karty takto za sebou poskladať. No a keď sú pekne takto zakryté a v hlavičke je všetko potrebné, čo potrebujete vedieť, čiže stĺpec kariet a je to pekne vyčistím a pekne to vyčistí a sprehľadní plochu. Niektoré karty majú ale herné zmeny. Snažil som sa porovnať alebo nájsť zo pár, ktoré si najviac upravia pohľad na hru. Ale najskôr, čo mi veľmi chýba, sú tieto karty divov, ktoré boli pre skúsenejších hráčov, mali Ačkovú a Bčkovú stranu. Náhodne ste ich zamiešali, rozdali ich a určili sa div každému osobitne, ani na ktorej strane je otočený. To bola dobrá vec, teraz si, ak by ste chceli úplnú náhodu, bude trošku ťažšie, budete si musieť niečo iné vymyslieť, takže toto je škoda. Veľká zmena je, že vo dvojici si to už nezahráte, keďže tá hra nemala veľký zmysel, čiže nová edícia je pre 3 až 7 hráčov a tým pádom tieto karty, ktoré robili tretieho hráča, sú už tiež preč. Ale poďme teda na samotné karty vekov, začneme tým prvým. A to zastavárna, čiže záložňa, sa zmenila na studňu. Zmenil sa aj teda nejaká grafika tým pádom, keďže to je úplne iná budova. Ostávajú rovnaké počty hráčov, čiže 4 až 7. A studňa naväzuje na ďalšie karty záhrad vo veku 3. Ďalšie, čo tu máme, je divadlo. Tomu pribudlo zo starej verzii o jeden bod viac. Počty zostali rovnaké, takže to je všetko. Ďalej máme oltár. Tomu taktiež, to vymením, získal 3 body namiesto 2 a nadväzuje priamo na tretí vek budovu Pantheon. V druhom veku je najmenej zmien v kartách. Pozrieme sa na chrám. Ten získal jeden bod, ale stratil nadväznosť na ďalšie budovy. No a potom už len socha. Soche sa nič nestalo, stratila iba nadväznosť na ďalšie budovy. Tretí vek má teda najviac zmien a začneme teda vojenskými kartami, kde cirkus a zbrojnica pre 6 a 7 hráčov sa zmenia na dve nové karty, a to tábor pre 4 až 7 hráčov. Silu majú rovnaké, ale stoja dve kamene, drevo a jeden papyrus. Keď ostaneme pri vojenských kartách, tak v zbrojnici sa zmenil len počet hráčov zo 4 na 5. Zmizla aréna pre 7 hráčov a tu nahradzujú dve nové karty športoviska pre 5 až 7 hráčov. Aj nové teda ikony, získate 3 zlata a 1 víťazný bod za každé červené karty. Sú o niečo lacnejšie, o jedno železo. No a poslednou takou zmenou je radnica a tu je len počet hráčov sa zmenšil z 5 na 3, takže je prístupnejšia. Už len spomeniem nejaké zmeny na to, koľko stoja karty, aby vás to neprekvapilo. Opevneniu sa teda zmenila cena zo železa na kameň. Cechu staviteľov sa zvýšila cena o jedno železo. A cech špiónov sa dokonca premenoval na cech špehov, asi ich niekto prezradil. A zlacneli o jedné kameň. Kde na kartách ubrali, tak na žetónoch zase pridali takéto čierne orámovanie, čiže takéto tmavé pozadie. Naopak negatívne body získali takéto bledšie pozadie, čiže úplne parádne rozdeľovanie medzi tým, aby ste videli, ktoré sú pozitívne, ktoré sú negatívne. Ďalej sú, teraz neviem akože povedať, že čo je lepšie, či sú prehľadnejšie tie staršie alebo tie nové, ale aj tie nové sú pekné. Ďalej som čakal, keď som bol tak deluxe naladený, že sa zmení aspoň trošku grafika a bola taká nová edícia, ale rozhodli sa teda pre prehľadnosť. No a to ste nevideli, hopla, žetóny minci, a dám vám nejakých tých 5 sekúnd, aby ste sa rozhodli, ktoré mince sú zo starej edície, ktoré sú z novej. No tak toto je minca jednotková zo starej. Toto je z novej, toto je zo starej, toto je z novej. Úplne, že žiadna zmena, ktorá, toto je obrovská škoda.
aj keď nie sú až tak teda dôležitý prvok hre, ale dizajn vyzeral skoro v prvej verzii a nebola to radosť, ale bol to skôr smutok, že ten dizajn vyzerá tak, ako je teraz. Žetány sú ale naozaj celkovo globálne herne zlepšili aspoň tie bodové. Hra vychádza v špecializovaných predajniach už zajtra a je veľmi žiadaná, pretože ako som spomenul, dotlačí starej verzie bolo naozaj málo. Urobíme si teda malé porovnanie starej a novej verzie a v ďalšom videu si urobíme aj návod, ako hrať a spolu s recenziou. Je jasné, že tam nie sú veľmi veľké zmeny, hlavne čo sa týka hrateľnosti, ale páči sa mi nový dizajn a určite zmeny na kartách alebo na doskách vynovia zážitok už aj ostrieľaným hráčom, ktorí majú staršiu verziu. Pozrite si aj ďalšie video, kde hlbšie ohodnotím zmeny aj celkovo hru a ak náhodou neviete hru hrať, tak vysvetlím aj pravidlá. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudnite, že Akadémia spoločenských hier je nezisková organizácia, ktorá sa venuje podpore a propagácii spoločenských hier, podpore nových autorov a organizácii herných podujatí, ako sú napríklad letná či zimná taverna, prípadne sa spolupodieľa na organizácii iných herných podujatí po celom Slovensku. Ak nás chcete podporiť, budeme veľmi radi, ak sa prihlásite na pravidelné odoberanie. Majte sa pekne, dovidenia.